drveným ľadom. Na svojego się alebo patrzy. takzvaným kreš ľadom. Uvidíme, čo ďalej s tým ľadom. Či ho nechá v pohári, alebo ho bude zraziť. A napriek tomu nešťastie, ktoré som mu vykonala ja na stole, úplne skalopevne všetko pripravuje, nalieva bez problému. Je to chladnokrvný muž, ženy takého chlapa si treba chytať. Stôl číslo 8 a pri stôl číslo 8 mám Lukáš, takisto ako všetci ostatní súťažiaci. Dávkuje ingrediencie na svoj šok, ktorého povinnou zložkou je Ochar Bacardi. Stôl číslo 7 a dávkovanie ingrediencií pri príprave. Šotu. Pri príprave šotu. Gentleman. Prečo taký tajúkový? Anka dekoruje svoj šok pri stole číslo 10 závesom škorice. Jak sładzie, to nie może tej Nie tą dekorację wzięła. Anna Pavla prezentuje svoj nápoj pod názvom Magic Garden. Nádherná dekorácia. A nápoj krásny. spadają te chłopy stamtąd. A teraz vidíte, pri všetkých 5 stoloch sa nám v podstate začala práca v príprave softu, nealkoholického nápoja. Na príprave softu všetci súťažiaci, samozrejme tak ako vždy, postupnosť, krapovaní nápojov. Máme časový limit ešte hlboko vopred, máme času a času. Čiže súťažiaci môžu kľudne pracovať. Čas je úplne excelentný. Nemusíme sa nikde plášiť. Času máme dosť. A uvidíte pri rôznych stoloch znova rôznu techniku. Stôl číslo 6 a miešaniček prejdete stôl číslo 8. Mádlovanie v pohári a miešanie v trojdielnom európskom šejkri. Stôl číslo 8. Dávkovanie ingrediencií čiastočne do pohára, čiastočne do šejkra a následné šejkovanie. Čiže miešanie v trojdielnom šejkri. A Anna takisto Pavlák vám prezentuje svoju prácu do trojdielného šejkra. Anna využíva pri práci väčšinou džigry a kovové liče Fotoakadémie od Bratislava. Daniel priama cesta dávkovanie ingrediencií. Daniel používa na prípravu svojho Almond Lady, samozrejme mandľový sirup, Bacardi bázu sirup, a pomarančový džús. Dolieva tonikom, čiže finišuje prácu na svojom nápoji. Kristián, dávkovanie ingrediencií. Čas nám beží, ale čas je stále pohodový. Dolievanie vína, stôl číslo 8, čiže predĺžujeme nápoj. Predĺžujeme nápoje, stôl číslo 10. Stôl číslo 10 a striezanie vody s vykrapovaným pohárom. Znova používame ľad kreš, čiže pohled, alebo jednoducho povedané ľad kreš. Stôl číslo 8, šťastný Lukáš a jeho extáza. Nádherná dekorácia. Stôl číslo 6, podaní Daniela Zednička a jeho softu Almond Lady. A Kiko nám mieša nápoj pri stole číslo 7. A pri stole číslo 8 a Badia. A práca v stole číslo 7 pri